Dobrý deň prajem. Vítajte v tomto úvodnom videu venovaný Zlatokopkám. Tento seriál, ktorý sa mi podarilo dať dokopy pre každého, kto má záujem o internet a marketing, respektíve o posunutie priečok svojich webových stránok na konkrétne kľúčové slová. Rád by som na úvod predstavil nejaké základné informácie o tomto mojom projekte. A v prvom rade začnem, o čom vlastne tá Zlatokopka je. Pre taký úvodný príklad som si zvolil práve web radovanvitek.sk, kde som podľa Zlatokopiek identifikoval konkrétne kľúčové slová, na ktoré som už začal nejakým spôsobom cieliť a chcem vám tieto výsledky online prinášať hneď, ako budú relevantné. Takže poďme sa rovno na to pozrieť. Cieľom Zlatokopiek je, aby sme čo najviac kľúčových spojení a kľúčových slov dostali na prvé stránky Google bez platenej reklamy. A veľmi jednoducho si to vieme odkontrolovať, prípadne pozrieť, ako si stoja jednotlivé kľúčové slova. Začnem v prvom rade príkazom All in Title, na ktorú napíšem pre istotu. Toto spojenie značí zoznam výsledkov, ktoré sa nachádzajú v názve jednotlivých podstránok. Takže ak sa na to pozrieme, tak začnem, teraz vymyslím napríklad slovo žalúzie. Ak dám Enter, tak zistíme, že slovo žalúzie sa vyhľadáva alebo má v jednotlivých zoznamoch a v názvoch 63 100 krát sa objavuje toto kľúčové slovo žalúzie. Ako náhle si k nemu doplníme trebárs vonkajšie žalúzie, pardon, ale sme vyhodili to all in title, takto, tak zistíme, že sa vyhľadáva už len 4430 krát. A k tomu doplníme ešte aj cena, tak zistíme, že vonkajšie žalúzie cena majú v názve jednotlivé stránky len 10 krát. A teraz je zaujímavé zistiť, koľkokrát sa slovo vonkajšie žalúzie cena v skutočnosti v reále vyhľadáva a podľa toho vieme zvážiť, či to má význam cieliť na konkrétne takéto kľúčové slovo. Ja vám ukážem ale iné kľúčové spojenie. A môžeme tam rovno dať, kam investovať 10 000 eur. A vyberte všetky lesky. Hory a kopce. Toto. Overiť. A zistíme, že nikto v názve jednotlivých stránok nemá toto kľúčové slovo, kam investovať 10 000 eur. To je síce super. Teraz by sme mali zistiť, koľko, respektíve, či je vôbec toto kľúčové spojenie vyhľadávané. Na to som si pripravil samotnú Zlatokopku. Hneď vám ukážem aj konkrétne kľúčové slova a konkrétne kľúčové výrazy. Takže ak sa pozrieme na to takto, tak zistíme, že kľúčové spojenie kam investovať 10 000 eur vyhľadáva približne 110 užívateľov internetu za mesiac na Google. Čo už je samozrejme zaujímavé číslo vzhľadom na to, že ako náhle začneme sa objavovať podľa tohto výrazu samozrejme hneď na prvej strane, tak by nám to malo automaticky priniesť očakávanú návštevu. Presne kvôli tomu vám ukazujem tieto kľúčové slova, respektíve kľúčové spojenia. Na tieto kľúčové spojenia som od 17.4. spustil jednotlivé podstránky. Môžeme sa na to pozrieť. Takže napísal som nejaké články a hneď je tu, kam investovať 10 000 eur.
Ak sa to preklikneme, vidíme, že aj v názve sa nachádza toto kľúčové spojenie, kam investovať 10 000 eur. Nachádza sa to v nadpise a určite sa to bude nachádzať niekoľkokrát opakovať v texte. Tieto články sú presne robené na mieru tohto vyhľadávaného kľúčového spojenia, kam investovať 10 000 eur. A hneď ako budeme mať relevantné čísla, to znamená Google robot prebehne túto našu podstránku a začneme indexovať pod týmto kľúčovým spojením, hneď zistíme, ako sme sa kam posunuli. Takže verím, že to bude čoskoro. Všetky tieto kľúčové spojenia aj s hľadanosťou viac menej budeme preberať v týchto zlatokopkách a verím, že hneď od úvodu vám budem vedieť ukazovať aj tu na posuny jednotlivé, ktoré sa nám podarilo spraviť v rámci tohto projektu a budem veľmi rád, ak budete zdieľať aj vy vaše nejaké výsledky, čo sa vám podarilo v spolupráci s nami alebo so mnou nejakým spôsobom posunúť na popredné strany vyhľadávača. Zatiaľ všetko. Všetky tieto vaše informácie budeme zverejňovať na našom Facebook profile, takže respektíve v uzavretej skupine. Prekliknem sa na zlatokopku. Ak si tu prečítate všetky tieto informácie, tak zistíte, akým spôsobom funguje zlatokopka, ako budeme pokračovať a kde vlastne budeme zverejňovať tieto všetky naše dáta. Takže Facebook skupina sa volá Podnikajme spoločne. Čokoľvek sa tam spýtate, respektíve položíte nejakú otázku, budem sa snažiť na ňu odpovedať. Ak máte nejaké iné veci na mňa, nech sa páči, kľudne sa na mňa obráťte. Aktuálne je už viac menej v zlatokopkách prvá úloha, respektíve prvý bod, ktorý by som bol rád, aby ste sa na to pozreli. A jedna z nich, jedna z takých dôležitých vecí je samozrejme merať a vyhodnocovať. Tak budem rád, ak sa vám podarí buď rozchodiť nejaký Google Analytics alebo nejaké iné štatistiky, aby ste vedeli, od akého bodu začíname spolupracovať na zlatokopkách. Len tak na navnadenie, tak vám rád ukážem čísla, ktoré sa podarili mne spraviť na mojom, respektíve na jednom z mojich webov. Ten web sa volá bezmizu.sk. Toto je nejaká štandardná prevádzka, ktorá bola minulý rok a pohybovala sa, keď sa na to pozriem, návštevnosťou, možno, že keď tu vidím nejakých 25, 30, možno, že max do 35 ľudí denne. Celkový počet vyhľadávaní, samozrejme, sme zachytávali o niečo viac, ale ako náhle sme koncom roku začali pracovať na zlatokopkách, tak vidíte, ako rapídne narástol trafik, to znamená aj celkový počet zobrazení, aj celkový počet kliknutí. Štandardne na stránke bezmizu.sk začína sezóna niekde apríl, máj, takže tieto čísla, ktoré máme aktuálne teraz, tak sme chytali viac menej cez sezónu, to znamená máj až nejaký august. Budem rád, ak si tieto informácie pozriete. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči, rád vám na nich zodpoviem v našej skupine Podnikajme spoločne. Ďakujem a želám pekný deň.